Prajem vám pekný večer. Vítam vás na dnešnom technicko-informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Vítam všetkých vás zo Slovenska, z Moravy, Českej republiky, samozrejme tí, ktorí náhodou by boli z niektorého iného štátu. Dnes, ako som hovoril, ako som posielal pozvánku, budeme hovoriť, v rýchlosti prejdeme, čo bolo na meetingu regionálnych kurátorov. A potom dneska začíname preberať takýto jeden dokument, ktorý sa mi dostal do rúk. Toto je dokument, som vám to prečítal, že prečo taký komplikovaný oznam aj v tom maili. 55 spôsobov defragmentácií negatívneho zmyslového jádra. No, pozeral som na viacerých miestach, ako to preložiť. Malo by to trošičku zabrať, ale všetko postupne objasníme. Snáď k tomuto materiálu v úvode by som dodal toľko, že tento materiál vznikol ako taký sumár zo všetkých tých vecí, ktoré sa objavili na internete, všetky tie polopravdy, ktoré sa hovoria o projekte Skyway, o spoločnosti Unický strunné technológie. A zosumarizovali sa odpovede a logika odpovedí. A určite sa dozviete veľa zaujímavých vecí, ja som o tom presvedčený. Čiže zatiaľ, keď budeme hovoriť o niektorých iných veciach, tak si pripravte možno pero a papier, aby ste si niektoré veci mohli v rýchlosti zapísať. Zatiaľ mám takú jednu tretinu z tohto materiálu prichystanú. Celé povede som sedel nad tým, lebo niekedy je dosť ťažko prekladať tie veci z ruštiny, ale budeme ešte potom samozrejme pokračovať a keď to celé skompletizujem do slovenčiny, tak potom v elektronickej forme vám ten materiál aj odpravím. Čiže vítajte ešte raz, dovolte, aby som sa vám na úvod predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra roku 2015 som investorom projektu Skyway, od júna na pozícii Top Expert a tiež člen vedenia spoločnosti Skyway Community. Tak ako vy mňa tu pozdravujete v čate a ja vás všetkých ešte raz srdečne pozdravujem. Poďme sa v rýchlosti posunúť. Chystá sa veľkolepá akcia. Bude to akcia číslo 2 po Ecofeste, je to novoročná cesta. Bude to online, by som povedal, konferencia, ktorá sa začína, alebo ktorá ten prvý diel tej konferencie bude 20.12. o 13. hodine moskovského času, čiže o 11. hodiny nášho času. Vybrali sme taký čas, aby to bolo prístupné aj tým, ktorí sú vľavo od našej krajiny, aj vpravo, čiže aj smerom na západ, aj smerom na východ. Aby to bolo také zábavné, zaujímavé, užitočné, bude to mať podobný formát, ako mala konferencia Ecofestival. Navrhli sme niekoľko možností účasti. Nebudem všetko tak doslovne rozoberať, môžete si to vyčítať, nájsť v správach na vašich stránkach, ale predsa koho by to viac zaujímalo, tak trošičku pohovoríme o tom. Aj z dôvodu toho, že pokiaľ chcete prijať aktívnu účasť, tak bude potrebné poslať nejaké veci do spoločnosti do 7. decembra, do 7. do 7. prosince. Čiže máte možnosť nakrútiť také krátke video, jednominútové, také blahoželanie týmu v regióne, či už zo Slovenska, alebo z Českej republiky.
Môže to byť v češtine, v slovenčine, samozrejme v ruštine, v angličtine, ako je to najlepšie. A poslať toto kratučké video, také kratučké pozdravenie pre ostatných na túto mailovú adresu artyoms.kurbanovsk@kapital.do7.12. A názov toho videa je Pozdrav z regiónu. Pripomínam, že opäť budem organizovať sledovanie tejto konferencie z kancelárie našej spoločnosti Skyward Community zo šale z väčšiny, tak ako minule, samozrejme, s nejakým tým občerstvením, pohostením. Čiže kto by chcel prísť, každý je vítaný, je tam dosť miesta, len samozrejme dajte mi dopredu vedieť, aby som vedel zhruba, koľko ľudí príde. Samozrejme, že budeme oceňovať počas tejto novoročnej cesty, počas tejto konferencie. Máme na starosť regionálni kurátori navrhnúť niektorých z vás ako nominantov. Vytvorilo sa 5 nominácií pre vás, pre našich partnerov, investorov a samozrejme tiež budem čakať od lídrov skupín, od vedúcich skupín. Navrhnite mi ľudí, ja to budem všetko v nedeľu zosumarizovávať a pošlem do firmy návrhy na ocenenia. Jedna nominácia môže byť pre jednu osobu, tých nominácií je 5. Ja sa k tým nomináciám za chvíľku dostanem. Opäť je potrebné tých nominovaných poslať do 7.12. tiež na mailovú adresu regions.skyway.gmail.com, ale to bude moja starosť. A tak ako som hovoril, budeme vysielať naživo živé vystúpenia, budú môcť byť z našich regiónov, čiže preto tá výzva, pokiaľ môžete, ak to môže prísť toho 20.12. to je, myslím, nedeľa, do kancelárie, na väčšiu, do šale oproti obchodnému centru Tesku. Tesco na kruhovom objazde je tá polifunkčná budova, tam na prvom poschodí máme kanceláriu. Opäť tak, ako na ekofestivale, budeme môcť pozdraviť všetkých ostatných, ktorí budú zúčastnení na tejto vianočnej online konferencie. Naviac toho môžete do toho termínu, do toho 7.12. poslať svoju vlastnú fotokoláž, takú nejakú prezentáciu z vašich fotografií s názvom Ja a SVC, čiže Ja a Skyward Community, ktoré budú vyjadrovať tak vašu aktivitu, ako ste pracovali tento rok, kde ste sa zúčastnili. Tam tiež budú zostavené, bude nejakých 5 výťazných koláží, ktoré budú predstavené a budú ocenené a tie fotografie budú vystavené na Facebooku. Poďme k tým nomináciám. Tí z vás, ktorí ste, ako som hovoril, vedúcimi štruktúr, lídrami, pošlite mi návrhy a potom vyberem v nedeľu do každej nominácii jedného človeka. Nechcem to robiť sám, aby to bolo viacej spravodlivé, predsa vy poznáte tých ľudí. Čiže prvá nominácia, objav roka. Je to nový partner, ktorý sa ujal vo vašom týme, ujal sa v regióne, objavil sa v roku 2020, čiže to je veľmi dôležité, že je tento nový partner objav roka. Rookie of the year, bola, kedy som v jednej spoločnosti bol ocenený týmto titulom, bola to zahraničná spoločnosť. A vo Švédsku som prevzal za toto ohodnotenie ako objav roka Rookie of the Year, ako v kanadskom hokeji. Každý rok sa vyhlasuje najlepší nováčik, čiže aj my vyhlásime najlepšieho nováčika zo Slovenska. Týka sa to zvlášť pre Slovensko a zvlášť pre Českú republiku, tam to má na starosti
samozrejme pán Trčkák, regionálny kurátor, čiže toto hovorím o Slovensku. Čiže kto založí, kto prišiel, úspešne začal rozvíjať svoju štruktúru a bola veľmi aktívna. Potom druhá nominácia také, že Perpetuum Mobile, to je opäť partner, ktorý minimálne 2 roky pracuje v spoločnosti, čiže minimálne pred 2 rokmi sa registroval, aj taký neunavný bojovník, stále pracuje, pomáha rozvíjať regióny, aktívny, vždy pripravený pripojiť sa podujatia. To je druhá nominácia. Tretia nominácia, žiadny problém, takzvaný partner, investor, líder, ktorý je vždy otvorený, priateľský, pripravený pomôcť, ktorý sa zúčastní na všetkých udalostiach, čiže opäť máte prehľad. Potom je taká nominácia, že Mr. Miss, pán, pani komunikátor, to je muž alebo žena, partner spoločnosti, ktorý vedia komunikovať, sú v tomto aktívni a nemajú problém proste pri komunikácii, pri registrovaní nových klientov, taký icebreaker, taký lámač ľadu, že proste vedia si nájsť ťah s ľuďmi, uskutočňujú nejaké samozrejme školenia, offer prezentácie. A potom piatá, posledná nominácia, taký, že magnet úspechu, to je partner, ktorý svojou charizmou priťahuje ostatných, ktorý je vždy na očiach, taká ľudová osobnosť v regióne na Slovensku. Vedie ľudí vďaka vnútornému magnetizmu, silnému charakteru. Čiže prečítajte si ešte viac o týchto nomináciách na vašich stránkach, pomôžte mi, proste pošlite mi ešte hneď dnes, po tomto webinári zajtra, pozajtra, aby som to v nedeľu potom vedel zosumarizovať a poslať tie nominácie do firmy. No, ale predtým, ako sa uskutoční táto vianočná cesta, ja vás pozývam na vianočnú online konferenciu našej spoločnosti Skyward Community na Slovensku. Bude to 18.12., čiže 2 dní pred touto novoročnou cestou, pred tou konferenciou, bude to Zoom meeting. Ja to myslím piatok, 18.12. o 18. hodine začneme našu takú slávnostnú vianočnú konferenciu, kde budeme odmeňovať, kde proste zhodnotíme v kocke celý rok. A my sa na túto vianočnú konferenciu pripravíme už budúci piatok, keď budem mať meeting s našimi top expertami, aby sme to všetko pripravili, aby sme pripravili program. Bude veľa odmenení. Ja som včera dostal už veľký balík z našej spoločnosti, kde som dostal tie sety, veľký set, malý set, pera a tak ďalej. Čiže naozaj bude čo rozdávať počas tejto konferencie. Pozvite svojich známych priateľov, aby sme sa čím väčšom množstve v piatok 18.12.2020 o 18. hodine na kanáli Zoom mohli čo najväčšom počtu tejto konferencii sa zúčastniť, keď už sa nemôžeme v tomto roku stretnúť s tvárou v tvár, keď už je táto situácia s týmto koronavírusom. To, čo som vám ešte chcel povedať, myslím si, že toto je ono. Tí, ktorí z vás ste si objednali novoročné sety alebo vianočné sety, myslím si, že ste takisto už dostali. Hovoril som, že ja som včera dostal 4.12. zajtra. Zajtra máme okrúhly stôl, je to také špeciálne kolégium tam bude, je to okrúhly stôl s našimi takými väčšími investormi, ktorí investovali nad 50 000, také VIP publikum bude, kde vystúpia členovia vedenia. Pokiaľ viete o niekom zo svojich štruktúr, ktorý je takýto nejaký väčší investor, kľudne ho môžete prihlásiť. Link na toto podujatie je na Skype,
v sekcii top experti a aj v sekcii regionálni kurátori. Čiže zajtra sa uskutoční táto špeciálna prezentácia pre tých väčších investorov, kde budú oboznámení s ďalšími možnosťami investovania a tak ďalej. Čiže pozerám sa ešte, čo tu je z toho meetingu. Čo sa menia nejaké ustanovenie, čo týka. Sústredujeme sa teraz na rozvoj nových regiónov. Už od 1. decembra vlastne platí, že pokiaľ hlavne tí skúsenejší lídri, keď máte nejakého človeka, priateľa, známeho, ktorý žije niekde v inej krajine a máte možnosť mu proste pomáhať v rozvíjaní tejto krajiny s tým, že v budúcnosti by mohol on byť práve regionálnym kurátorom, tak ten mentor, ako vy, keď ste v tom v roli toho mentora, pol roka sa tie regionálne bonusy budú deliť 50-50, čiže 50% tomu novému človeku, koho koučujete, koho zaučáte a 50% vám za to, že túto prácu robíte, čiže 6 mesiacov, keď sa začína táto spolupráca medzi týmito dvomi ľuďmi, bude odmeňovaný aj jeden, aj ten druhý. Určite tí z vás, ktorí ste boli na osobných kabinetoch, ste postrehli, že to 10. decembra, ešte 7 dní, platí predĺženie tých dvoch programov Step Up a Face of the Future. A koľko viacerí z vás ste mi telefonovali, aj ste mi písali, posielali ste mi SMS-ky, že máte pripravených ľudí okolo seba, ktorí chcú proste ten investovať cez ten program Face of the Future, čiže tá tvár budúcnosti, aby sme to ešte, ak sa dá, nejakúčičku ešte posunuli, aby tam nebola tá hranica 10 tisíc, že máte pripravených týchto svojich ľudí. Čiže vyšli sme vám v ústretí. Do 10. decembra sú obidva tieto programy predĺžené, čiže ešte máme 7 dní, aby sme proste tieto programy vedeli predstaviť našim známym priateľom a budúcim potenciálnym investorom. Čiže toľko to v rýchlosti, čo som vám chcel z tej porady, čo sa takto všeobecnosti týka, myslím si, každého z nás povedať. A poďme k tomu materiálu. 55 spôsobov defragmentácii negatívneho myslového jadra, tak ako som to nejakým spôsobom. Taká jedna múdrosť na úvod, že ak si nechránite svoju povesť, ja tu budem takto prečítavať, tak ako sme to robili s tézesami, ak si pamätáte pána Junického, preto som hovoril, že prikystajte si pero papier, po prípade na zapísanie niektorých dôležitých vecí. Čiže ak si nechránite svoju povesť, to neznamená, že ju ostatní neočierni. Čiže v tomto materiáli, ako som už hovoril, sú zhrnuté všetky tie veci, ktoré sa udiali na internete, alebo sa objavili na internete, lebo viete, že tých negatívnych správ hlavne pred rokom, pred dvoma rokmi po tej výstave Inotrans bolo veľa, objavujú sa aj teraz, vyťahujú sa staré veci, všelijaké polopravdy, všelijaké klamstva, všelijaké ohovárania, odvolávajú sa na niektoré veci, tí všelijakí troli, ktoré sa stali pred niekoľkými rokmi. A samozrejme, vo 90%, ako to sú všetko platení, či už novinári, či už všelijakí pisálkovia, či už všelijakí blogeri, ktorí majú proste za úlohu len očierňovať náš projekt a naše aktivity. Ešte by som dodal jeden citát, že múdry veriteľ najskôr zvíťazí v bitke, ktorú má v hlave, a potom ide bojovať.
povedal nejaký sudcu z Moskvy, neviem, či to bol prisťahovalec, bola kedy, z tých azijských krajín, ale ja si myslím, že je to veľmi múdry citát, že múdry veriteľ najskôr zvíťazí v bitke zátvorku v hlave a potom ide bojovať. Čiže o čom tá defragmentácia, alebo defragmentácia vlastne je? A myslím si, že je to aj v takom dobrom časovom horizonte, že sme sa dostali k tomuto materiálu. Tí z vás, ktorí sledujete to dianie v Amerike, už asi viacerí z vás rozumiete tomu, ako je ten svet riadený. Že nie je stále všetko biele, čo sa zdá byť, že je biele. A zase nie je všetko čierne, o čom sa povie, že je čierne. Že trošku ten svet, respektíve ani nie trošku, ale ten svet sa úplne ináč riadí, ako sa to navonok zdá. A preto aj v informačnej vojne vyhráva ten, kto dokáže najpresvedčivejšie ponúknuť a sprostredkovať cieľovým segmentom, čiže tomu divákovi, tomu človeku, ktorý na ten internet ide, výklad toho, čo sa deje. A viete, že pravda je aj tá, že stokrát povedaná lož sa stáva pravdou. Čiže keď sa opakuje stále to isté, tak ľudia si začínajú, a veľakrát sa to objavuje často, tak ľudia si to zoberú za svoje ako fakt. Čiže v nasledujúcej časti stratégie ochrany reputácie, to je vlastne tá defragmentácia, tá ochrana reputácie spoločnosti, sa podrobne budeme zaoberať metódami tejto defragmentácie, čiže deštrukcie negatívneho semantického jadra zhromaždenými na základe analýzy materiálov, ktoré sa v súčasnosti nachádzajú na internete. Čo som hovoril? A preto prechádza aj holding takým rebrandingom a preto aj u nás vyšli nové nariadenia ohľadne imidžu, že proste keď sa zaregistruje nový človek, tak nech mu tam vyskočí toto nariadenie o imidži, on si to musí preklikať, musí prejsť tie slajdy a tak ďalej, aby vedel, o čom ten projekt Skyway je. Čiže aby aj v holdingu navonok bola rozlišená technológia a bol rozlišený projekt. Projekt je Skyway, technológia to je Unity String Technologies. Čiže toto negatívne semantické jadro je súbor, čiže tie všelijaké správy a proste falošné videá, je to súbor zámerne nepravdivých a ohováračských výrokov, odtrhnutých od osielateľa a šíriacich sa podľa princípov virálneho, čiže takého slovného, počul som, tak o tom napíšem, že? Čiže toho virálneho marketingu a formujúcich v kolektívnom vedomí skreslené negatívne vnímanie objekty informačného útoku. No v tomto prípade, aby ten negatívne vnímaný objekt bol projekt Skyway, aby bola spoločnosť. Všetci my, ktorí s tou spoločnosťou spolupracujeme, to je jediný zámer týchto videí, uverejnení rôznych správ, polopráv, klamstiev, aby my sme boli vnímaní ako nejakí podvodníci. Dôležité pritom je, že nie je potrebné zabúdať, že pri použití metód tohto negatívneho ohovárania je dôležité vždy formulovať logiku uvažovania vo forme otázky pre širšie publikum, ako by ste oslovovali najvernejšie cieľové segmenty publika. A ignorujte účasť priamej konfrontácii a polemike s protivníkmi. Neprináša to žiadnu úrodu, pokiaľ my sa budeme otvorene zúčastňovať nejakej polemike. A ja som to za začiatku robil, ma to hnevalo. Keď som objavila pred rokmi, keď som objavil nejakú negatívnu správu alebo nejakú skupinu,
diskutujúcich alebo skupinu diskutujúcich ľudí, ktorí, kde bol nejaký vodca, ktorý udával proste tón tej diskusie a v tom negatívnom zmysle proti projektu Skyway. Som sa veľakrát zapojila a snažil som sa proste tam dávať nejaké fakty, ale bol som absolútne ignorovaný. Čiže naozaj je to, také tam aj napísané v tom materiáli, že to je zakázané. Proste nemá absolútne žiadny význam polemizovať, alebo sa dávať na otvorený boj s týmito ľuďmi, lebo oni vás prevalcujú, proste to je ich presvedčenie. Oni sú zaplatení, aby takúto prácu robili. Aké, prečo 55? Lebo títo experti, ktorí spolupracovali so spoločnosťou, zanalyzovali takých 55 objavených informácií na internete, na ktoré sa snažili dať proste odpoveď alebo protiargumenty. To boli, že za rok sa staneš milionárom, o rok budeš žiť ako král, že to sú podvodníci, obraz je nádherný, ale čo je za tým, prečo spoločnosť zhromažďuje prostriedky od obyčajných ľudí, prečo neexistujú veľkí investori, prečo svoju spoločnosť neprivádza svoje akcie na burzu. 40% sa dáva na odporúčanie, je nevybavených 100 miliard dolárov, kde sú zmluvy, čo sa stalo s Indiou, zmluva inkaso, to je vlastne inkaso nenávratných darov, prečo verejné investície, ak existujú objednávky na miliardy dolárov vo svete, jediný spôsob zarobiť peniaze na projekte je prilákať ďalších súkromných investorov, je to podvod. Prečo prehrali súd s nejakým tam onlinerom, Skycoin, to je nejaký, to nie sú, prečo nie akcie spoločnosti. Keď budú kabíny sa prevádzkovať v dvojmetrovej výške, môžete sa zraniť. Je to vlastne nejaká pseudotechnológia. Elon Musk tiež robí verejné investície, ale výsledky sú na rozdiel od Skype viditeľné. Tie krivé kolajnice, viete, keď sú uverejňovali fotografie z ekotechnoparku, čiže firma nemá žiadne výsledky, že Skyway vykupuje odhaľujúce videá, tie, ktoré proste niekto spustí na internete, že Skyway to odkupuje, aby sa to nezverejňovali. Čo sú to len rozprávkové zisky, sľuby, že základ vnímanie spoločnosti o výške 10 000 rublov, že je to pyramída, akcie to nie sú nič, nič to nestojí, to sú s nulovou hodnotou. Samozrejme, veľa sa diskutovalo, objavili sa informácie od bývalých kurátorov projektu. Je to, ako je to sektársky model, proste, že sa vám dostaneme sa do mozgov ľudí a tak ďalej. V žiadnom meste sa nič nepostavilo. A kvôli rýchlosti 500 km za hodinu sa kabína rozletí. Tam môže byť len maximálna rýchlosť 35-40 km. Už bola aj nehoda. Žiadna vedecká organizácia nechce vykonávať certifikáciu. Že aj tak Rusko je monopol ruských železníc. Že firma vystavovala nejaký starý dronový vrtuľník na Ecofeste. A tak ďalej, že kupujeme reklamy od blogerov a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže je ich 55 týchto všelijakých klamstiev a poloprav, ktoré sa objavili na internete. No a ja som sa snažil všetkým týmto 55 objaveným týmto polopravdám a klamstvám dať nejakú odpoveď. Čiže poďme sa na nich postupne podívať, uvidím, koľko dneska stihneme. Výrok, ktorý veľakrát zopakuje na internete, že za rok sa staneš milionárom a budeš žiť ako kráľ. Je z úst našich oponentov je dosť často počuť, že keď sa o rok stane investorom, že keď niekto sa stane investorom, že o rok môže byť milionárom a že bude žiť ako kráľ.
No, pozrite sa, my sme, myslím, pred rokom uverejnili štatistiku najviac, najlepšie zarábajúcich našich spolupracovníkov. A dokonca to bola viacmesačná štatistika za 6 mesiacov, kde naozaj my sme ani nechceli skrývať skutočnosť, že najaktívnejší partneri fondu dostávajú vysoké a stabilné príjmy. A keď tie príjmy tých ľudí spočítam za jeden rok, tak tá suma dosahuje aj viac, ako tu bolo spomínané. Čiže skutočným významom tohto a podobných vyhlásení je však nedôvera k projektu. Lebo automaticky, keď sa niekde objaví informácia, že tu sa sľubujú horibilné zárobky, tak to vyvoláva skôr averziu. Ale podozrenie, že Skyway klame svojich investorov, no môžeme posúdiť, či je to tak, alebo nie. Môžeme sa pozrieť, alebo povedať, lebo toto všetko je vťahované na to, ako vy máte reagovať. Keď váš nový človek, nový potenciálny klient napríklad práve povie toto, že ja tomu neverím, lebo ja som tam čítal na internete, že tu človek bude žiť ako král po jednom roku, môže sa stať milionárom a tak ďalej, a viete, ja už som nedôverčil, lebo takýchto slubov bolo veľa. Čiže v prvom prípade povedať tomu klientovi to, čo som povedal, že naozaj u nás sú ľudia, ktorí za jeden rok dokážu zarobiť aj takúto sumu. A potom samozrejme pristúpiť k rozbitiu tohto nejakého argumentu. A je potrebné povedať, že iba v priebehu 5 rokov, posledných 5 rokov, keď pán Anatolij Eduardovič Čunický opustil od myšlienky prilákať verejné vládne peniaze, vieme, že keď si prečítate životopis pána Junického alebo prečítate informácie na stránke RSV alebo na jeho vlastnej stránke, tam je popísané, koľké roky strávil tým, že chodil z kancelárie do kancelárie a zháňal pre projekt verejné peniaze, vládne peniaze. Určite budete súhlasiť s tým, že v skutočnosti by také veľké projekty mal financovať štát. To je už reakcia a každý súdny človek povie, že no, v skutočnosti áno, lebo je to veľký projekt, tak štát by mal prispievať. No, a v priebehu tých posledných 5 rokov výsledky boli 10-násobne vyššie ako predchádzajúcich 25 rokov. A to je iba niektoré z tých úspechov, ktoré spoločnosť dosiahla. Na 36 hektárov obce Marina Górka je už vybudovaný skúšobný komplex 6 nadzemných kolejových dopravných systémov rôznych typov, celkovo dĺžkou 4 km. Teraz sa stavia 7 dopravný systém a je tam viac ako 10 000 štvorcových miest zastávané plochy. Len ekotechnopark. Navrhnuté a vyrobené boli 11 zásadne odlišných modelov železničných elektrických vozidiel, najkomplexnejšie stroje, ktoré sú momentálne na trhu pre nákladnú alebo osobnú dopravu, ktoré na svete nemajú obdobu. 4 z nich sú už certifikované. Bolo vytvorených viac ako 1000 vysoko kvalifikovaných pracovných miest. Bol vyvinutý prototyp najväčšieho nákladného dronu na svete. Na základe toho, aké skúsenosti sa získali v tom ekotechnoparku v Marinej Górke, začala sa začiatkom minulého roka výstavba inovačného a dopravného klastra v Šarži v Spojených arabských emirátoch.
Spoločnosť vytvorila jedinečné sociálne elektrické vozidlo pre používateľov invalidných vozíkov, do ktorého môže vodič vstúpiť na elektrickom invalidnom vozíku, nemusí vychádzať z toho vozíka, ktorý sme vyvinuli, a keď v ňom sedí, môže viesť auto. A potom dáte takú otázku a po týchto informáciách si myslíte, že technológia Skyway si zaslúži dôkladnejšie zváženie ako investičná príležitosť pre vás na vyriešenie nahromadených dopravných a logistických problémov? Čiže logicky proste odpovedáte takémuto človeku, že áno, závisí len a len od neho. Ako sa zapojí do projektu, pokiaľ má záujem, pokiaľ vidí šancu alebo vidí tú možnosť, že táto technológia naozaj dokáže vyriešiť tie nahromadené problémy v doprave. A na svojich prezentáciách hovorím, čo nás čaká do budúcnosti. Do krátkej budúcnosti, ja neviem, v úseku nejakých 10 rokov. A my nezačneme robiť niečo, či už so životným prostredím, alebo v tej situácii doprave, tak kto? Viete vo svete, že by sa vyvíjala nejaká iná dopravná, iný dopravný systém? No, nové auta sa vyvíjajú, nové typy, ale nie dopravný systém. Ako protihodnotu tým konvenčným. Čiže veľakrát sa objavuje v internete, alebo sa objavilo, že je to podvod vlastne. Celý projekt je podvod. Je také stále, ak by také lepenie jedného štítka k druhému. Viete, stále viac, teraz pustím takúto správu, potom pustím takúto správu a nakoniec poviem, že celé je to podvod a klamstvo. Technológia Skyway je dopravný a infraštruktúrny systém technológie na druhej úrovni, ktorý už bol testovaný na bývalom tankovom tankodrome alebo bývalom tankovom cvičisku obci Marina Górka. V súčasnosti je implementovaný ako veľký inovačný a dopravný klaster v Šarži Spojených arabských emirátov. Ale v záujme spravodlivosti stále stojí za zmienku, čo je to podvod, aké sú jeho hlavné črty. Tak odpovedám tomu. Stretol som sa na doporučenie s voľakým pán inžinier Pansová, to je podvod. No, tak sa poďme pozrieť na to slovo podvod. Hlavným znakom podvodu je nedostatok solidnej technológie a dôkazy o fyzickej realizácii projektu. To je podvod. Keď spustíte nejaký systém a neviete predložiť, pri ktorom zbieráte financie, ale popri tom neviete predložiť dôkazy, že existuje nejaký výrobok, ktorý sa vyvíja nejaká technológia, a neviete predložiť dôkaz, že ten projekt sa realizuje. Podvodné projekty sa v podstate dostali do distribúcie počas rozmachu kryptomien ako 2016, 17, 18 a patrili k odvetviu digitálnych technológií. Veľa digitálnych mien alebo veľa blockchainov, ktoré sa alebo blockchainových technológií, ktoré sa začali rozvíjať, dodnes nevedia preukázať reálnosť. Čo za tým je? Na rozdiel od podobných a mnohých ďalších projektov predstavuje technológia Skyway dopravnú infraštruktúru, ktorá je v porovnaní so všetkými existujúcimi druhmi dopravy ekonomickejšia, ekologickejšia, rýchlejšia a lacnejšia. Pozrieme sa na konkrétny prípad, alebo príklad. Stále odpovedám tomu môjmu potenciálnemu investorovi. Vo svete dnes je viac ako 7,6 miliárd ľudí, ktorí používajú viac ako 1 miliardu automobilov. 7,6 miliárd ľudí na Zemi a je viac ako 1 miliarda automobilov. Z toho 1,5 milióna ľudí ročne zomrie pri dopravných nehodách. Je to ako populácia jedného veľkého ruského mesta. Ono je to ako v
väčšinou vťahované na Rusko, ale platí to aj pre Európu. Môžeme povedať, že je to ako tretina Slovenska. 23% všetkých úmrtí vo svete súvisí so znečistením životného prostredia. Čiže každý štvrtý človek na Zemi zomrie z nejakej príčiny, ktorá má spojitosť s životným prostredím. Celkové množstvo emisí oxidu uhličitého, ktoré sa vypustí do atmosféry, je 32,5 gigatón. Ja si to neviem predstaviť. Možno je na čase prestať vyhľadzovať, ubíjať ľudí v takom počte a prejsť na bezpečnejšie, ekologickejšie dopravné prostriedky. Čo si o tom myslím? Čiže toto sú reálne veci, o ktorých s týmito našimi potenciálnymi partnermi môžeme hovoriť. Keď mám tieto fakty. Ďalší človek príde a povie vám, však to je to obraz ako pekný, že tie dizajny sú pekné, ale veľa sa píše, to je vymyslené, že to nie je tak v skutočnosti. Určite niečo iné za tým. To sú len nejaké také makety. Viete, ono, takýto projekt, ja som to už viackrát hovoril, je potrebné pozerať trošku v takom globálnom kontexte. Čo sa vlastne prihodilo v Rusku po rozpade Sovietskeho zväzu? Ja som o tom čítal jednu veľmi zaujímavú knižku. No, bohužiaľ došlo k jednej, samozrejme k viacerým negatívnym veciam, ale z hľadiska nášho ponímania a v súvislosti s týmto biznisom, ktorý robíme, bohužiaľ, keď sa rozpadol Sovietský zväz, došlo k tomu, že na mnohé sľubné vývojové projekty sovietských inžinierov a vedcov sa zabudlo, nezrealizovali sa, ale mnohé, väčšina z týchto sľubne rozvíjajúcich sa projektov vyviezli na západ. Ale aj s vedcami, alebo s tými inžiniermi. A teraz, keď trošku sledujem tie americké voľby a sledujem aj tie linky alebo blogerov, ktorí sú Rusi, ktorí niekedy už 20 rokov žijú v Spojených štátoch a pripravujú videá, pripravujú správy. Som s niektorými v kontakte, tak až sa čudujem, koľko takýchto, keď sa takto začíname rozprávať, vysoko postavených vedcov a inžinierov odišlo do Spojených štátov po rozpade Sovietskeho zväzu. Iný osud má technológia studenej dopravy a projekt bezraketového prieskumu vesmíru. Anatolij Eduardovič Junickému sa podarilo zachrániť túto technológiu. On nepredal. On neušiel. 10 ročia búšil do rôznych rezortov a ministerstiev a snažili sa získať finančné prostriedky. A samozrejme, väčšinou narazil na odpor, ale niekde aj na vydieranie. Preto keď niekto hovorí, že je to len krásny obraz a to je všetko, musí v prvom rade vedieť, že za týmto obrazom je 10 ročia tvrdej práce, desiatok a stoviek sovietských vynálezcov a inžinierov. A samozrejme, sme radi, že dnes sú vozidla Junicky nielen efektívne, ekologické, ale aj esteticky pekné. Čiže v tomto kontexte je tiež potrebné trošičku uvažovať. A okrem toho upozorňujeme, že už 4 z 11 vozidel už boli certifikované ministerstvom dopravy Ruskej federácie. A to si môžete overiť u certifikačného orgánu. Na čo si myslíte? Vydáva ministerstvo dopravy osvedčenie iba pre nádherné obrázky? To je tiež protiargument.
Čiže odzbrojíte toho človeka, ktorý vám povie, ale to je len blbosť, také to tie futurológie, a keď vidíte, vyzerá to ako delfín, to nemôže jazdiť. Čiže aj tento kontext, ja som práve dneska čítal na internete, alebo na Facebooku, chvíľku som mal čas, lebo toto už dneska je štvrtý webinár, čo mám, že nejaký japonský vedec uskutočnil sebevraždu, tak hovorím, chvála Bohu, neúspešne, ale predtým napísal dopis a rozposlal to na rôzne úrady priateľom známym, že už proste sa nemôže dívať na to, nemôže sa zúčastňovať tých klamstiev, že Japonci dlhé desaťročia kradnú patenty, kradnú myšlienky ruských a predtým sovietských vedcov, inžinierov, a nezákonne to začínali uplatňovať a využívať v Japonsku, že absolútne by Japonsko nemohlo byť tam bez týchto kradnutých patentov a proste informácií od ruských vedcov, že on sa tu nemôže pozerať tak, vytiahol nejakú zdedenú proste ten meč na harakiri a pichol sa do žalúdka len práve tým, že rozpustal aj známy tie dopisy, tak s námi alarmovali nemocnicu a tá nejakou rýchlou sanitkou tam prišla nejakým spôsobom ho zachrániť. Dneska to bolo uverejne. Čiže nie je všetko tak, ako sa zdá, že ten zaostalý východ a všetko to isté, vážený, sa deje vo svete teraz, čo sa udialo po druhej svetovej vojne. Norimberský proces odsúdil 7 gestapákov, všetko ostatní boli vyvezení, tí vedci, inžinieri a tak ďalej, v tomto prípade to Spojených štátov. To isté sa robí a kradli patenty a tak ďalej. Čiže nemôžeme byť nejak prekvapení, že takto v tom svete. Potom tu mám také jedno, že iba samé sľuby, nejaká slubotekná, proste očierňovanie aj osoby pána Judického. To je tak napísané, že je ťažké nesúhlasiť s tým, že takéto bláboli niekto plní. Kvôli tomu, že proste je zaplatený a hovorí to, že pavinicky alebo my, keď hovoríme, že neplníme svoje sľuby a povinnosti. Pozrime sa však na fakt. V roku 2014, keď došlo k pokopeniu pána Junického, že od štátu nedostane žiadne peniaze na realizáciu projektu, on zobratil na obyčajných ľudí a pozrite sa, čo sa za posledných 5 rokov zrealizovalo. A opäť, testovacie miesto, ekotektokár, koľko bolo postavený, koľko pracovných miest, registrovaný je zákonný fond spoločnosti ZAO strunné technológie v hodnote 50 miliónov amerických dolárov. To je zákonný fond. To si môžete nájsť na internete. A čo je zhruba rovnaké množstvo ako v prípade gigantu, to som hovoril viackrát, ako v prípade gigantu Heer Traktor, to je továrne na výrobu traktorov, to je svetoznáma továreň v Minsku. Preto keď niekto hovorí, že Anatol Radovič a Junický neplní svoje sľuby, jednoducho nevie o skutočnom stave veci. Ďalší argument, alebo ďalšia taká téza z internetu je, že až ako oni mne hovorili, že o rok budem žiť v čokoláde, úvodzovka. Opäť diskusia, keď oponenti, ktorí v skutočnosti stoja v ceste všetkému vedecko-technickému pokroku na záchranu ekológie našej planéty, predložia takéto nepodložené obvinenia, nevedia, že naša spoločnosť má prísne predpisy o imidži. Čo som už hovoril. Že my sme povinní sa správať na základe nariadení, ktoré máme nariadenie cez imidž, čo môžeme a čo nemôžeme o spoločnosti hovoriť. Používanie takýchto výrazov, že o rok budeš milionárom a
proste, že bude žiť čokoláde a je prísne zakázané. Môže to vyúsiť až do ukončenia všetkých toho do spolupráci s takýmto človekom. Spoločnosť prináša finančné prostriedky od vkladateľov cez konvertibilný úver. Toto si zapíšte. Vo výške 4% na 3 roky, ktorý je možné na základe jeho písomnej žiadosti zmeniť na akcie spoločnosti. Čo som minule na jednom z tých webinárov hovoril, že a veľakrát to zdôrazňujeme, aj pán Vladimír Maslov to hovorí na svojich webinároch, že my nepredávame a nekupujeme akcie. S každým, ktorý je ochotný prispieť do projektu alebo investovať do projektu, s každým sa spíše, alebo každý si odsúhlasí tú zmluvu cez konvertibilný úver, kde je napísané, že proste je tam naša spoločnosť Skyward Community ako garant a agent, ten význam je tam vysvetlený, čo je našou úlohou, a že cez ten konvertibilný úver dávame spoločnosti požičku s tým, že po troch rokov si tú požičku môže vypýtať naspäť maximálne 4% úrokom. A keď si to želám, aby som bol aj spolumajiteľom technológie, aby som vstúpil do spoločnosti ako investor, tak si požiadam, to je tá druhá zmluva, ktorá sa odsúhlasila, aby som dostal protihodnotu tomu môjmu vkladu vo forme opcie na budúce akcie. Tým pádom už potom nemôžem, lebo reálne som dostal protihodnotu, tým pádom už nemôžem pýtať svoje investície späť. A to môžem urobiť hocikedy. Takže je to len naše rozhodnutie, či okrem tej zábezpeky, keď sa stávam čakateľom na, samozrejme, cez konvertibilnú zmluvu, kde sú všetky garancie a tak ďalej, že som veriteľom a spoločnosti garantom, že mi ten môj vklad vráti maximálne so 4% úrokom. Čiže de facto si chránim hodnotu svojich peňazí. Alebo ako som hovoril, môžem požiadať protistranu, že chcem byť vlastníkom, spoluvlastníkom technológie a v tom prípade za výhodných podmienok by spoločnosť dá do vlastníctva budúcej akcie spoločnosti. To je všetko. Čiže sľuby o rýchlych peniazoch, okamžitom zbohatnutí, takéto sľuby sú zakázané. Veľa sa písalo o tom, že Skyway neukazuje nič zo svojej technológie a proste už čínske vlaky s rýchlosťou 350 km už boli zavedené, že už sa teraz robí diaľnica Moskva-Kazan, ktorá je vo výstavbe, že sme zmeškali, proste pomaly robíme a tak ďalej. Hovorím, že veľa faktov je ako z tej ruskej strany brané, ale a zase, ale tie argumenty zaznievajú aj tu. Proste už v Číne už idú tie rýchlovlaky, Japonci majú svoje rýchlovlaky, v Rusku sa postavilo neviem koľko, stovky kilometrov diaľnic, v Lani už tá výstavba ide, už sme zmeškali, už proste a tak ďalej. Z takého čudného dôvodu opäť rozprávať sa s tým človekom, ktorý takto hovorí. Z nejakého čudného dôvodu sa naši oponenti domnievajú, že na všetkých železniciach v našej krajine budú čoskoro premávať iba čínske vysokorýchlostné magnetické levitačné vlaky.
To je taká vzdialené a ťažko dostupné regióny v Rusku a na celom svete. V celej Južnej Amerike je problém sa dostať na takéto ťažko dostupné miesta. Tretine Ruska je problém dostupnosť nerastným zdrojom. Lebo tam nemôžeš ani železnicu, ani asfaltové cesty postaviť. Cena jedného kilometra čínskej železnice je 50 miliónov dolárov a doba návratnosti investície je 20 rokov. Popremýšľajte trošku. Môžete veriť, že napríklad to je taký príklad, vo Viackej alebo Volockej oblasti alebo v Komskej republike niekto postaví cesty v hodnote 50 miliónov dolárov na kilometr. Alebo na Slovensku. Že? Vystavá niekto celoštátnu sieť s takouto technológiou, kde kilometr stojí minimálne 50 miliónov alebo 70. Siemens, hydraulicko-levitujúce vlaky. A nepostaví. Lebo aj Siemens vyvinul tieto systémy a jeden systém sa postaví v Šanghaji. 30-kilometrový úsek. Nič viac. V celom svete. Nič viac. 40 rokov Siemens sa trápi s týmto systémom. Technológie Skyway sú takmer 20-krát lacnejšie, ekologickejšie, efektívnejšie. Ktorá je cesta podľa vášho názoru rýchlejšia? Tá, ktorá stojí 50 miliónov dolárov za kilometr, alebo tá, ktorá stojí 3 milióny dolárov za kilometr? Čo si o tom myslíte? Aký je váš názor? Čiže opäť, fakty. Fakty, aby ten človek začal rozmýšľať. Negatívny komentár od zástupcov spoločnosti. Rôznej spoločnosti, že? Keď počujete takéto nepodložené obvinenia, chcete si položiť otázku, a kde sú dôkazy? Teraz pred vývodom tejto technológie na svetový trh sme vytvorili viac ako 1000 vysokokvalifikovaných pracovných miest. Vďaka podpore 500 tisíc investorov z 200 krajín sveta, ktorí veria tomuto projektu. No, samozrejme, že a každý z týchto 1000 zamestnancov má svoje rodiny, príbuzní a priateľov, ktorí rovnako ako vy doma diskutujú o svojej každodennej práci, úspechoch, neúspechoch. A naozaj si myslíte, že ak by v našom podniku, alebo v našej firme, alebo vo firme Skyway Technologies existovali dôvody na porušenie pracovných podmienok, meškanie miest, alebo čokoľvek iné, potom by to pri modernom vývoji internetu bolo možné skryť? Že by ľudia o tom nehovorili? Neuverejňovali by proste ako inkognito správy do siete, že firma nevyplatila výplaty alebo niečo podobné. Nedávali by to im v širokej verejnosti? Ako by to bolo možné proste ututlať takéto niečo, keby firma porušovala tieto veci? Ale naopak, my sme hrdí na to, že spolupracujeme s Anatolijom Eduardovičom Junickým, ktorý dokázal zachovať túto technológiu napriek obrovským prekážkam implementovať technológiu strojovej dopravy Skyway. Opäť sa dostávam do Ruska, lebo tam je veľa sa diskutovalo, tak pred 2 rokmi, že porovnanie s ruskými železnicami v negatívnom kontexte. Čo oni, čo to už tam ide, tam sa postavilo a Skyway ešte. Často porovnávaný s ruskými železnicami. Russia Railways. Videli ste, že rozpočet ruských železníc. To si niekde môžeme pozrieť aj na internete, aký je rozpočet slovenských železníc. Že rozpočet ruských železníc iba na roky 2019 až 2021 je 2,3 bilióna rublov, ktorý sa okrem iného samozrejme formuje na úkor daňových poplatníkov. To sú peniaze od daňových poplatníkov. 2,3 bilióna rublov. Bilión je 1000 miliárd. 2,5 tisíc miliárd. To je trojročný rozpočet ruských železníc.
Väčšina z nich sa vynakladá na zabezpečenie prevádzky už vybudovaných železníc. Ide o tzv. Prevádzkové náklady. Asi predstavte. Nie na budovanie nových, ale na udržiavanie tých, ktoré už sú. Všimli ste si, že to nejako ovplyvňuje poskytovanú službu alebo kvalitu prepravy? Možno máličku. Všimli ste si, že s takýmto obrovským financovaním sú cestovné lístky stále lacnejšie a lacnejšie, alebo nie? Nie? No ceny cestovných lístkov sa len predražujú. A prečo? Vezmeme si ako príklad obyčajné auto. Každý rok sú potrebné ďalšie opravy. A jedného dňa si uvedomíte, že potrebujete nové auto. Ak ide stále elektromobil, ktorý bude niekoľkonásobne lacnejší a bude to propagované, no a tak si aké auto potom vyberie. Asi to elektromobil. Technológia sa mení, prevádzkové náklady na Skyway sú dnes najnižšie na svete v porovnaní so všetkými existujúcimi dopravnými prostriedkami. Zoberiete vlaky, s magnetickou levitáciou, automobily, železnice, dokonca jednokolajový vlak. A so zavedením technológie do sériovej výroby náklady budú ešte nižšie. Takže opäť, že argument? To porovnávať sa dá, ale len jablka s jablkami a hrušky s hruškami, nie jablko s hruškami. Veľakrát ja som osobne počul, že avšak o čom vy rozprávate, že tá technológia vôbec nie je inovatívna, taká zombie technológia. No takéto falošné obvinenie hraničiace s urážkou bolo možné nechať úplne bez pozornosti. Kde, ako, za akých okolností sa tieto otázky, proste ťažko na ne dať nejakú rozumiteľnú odpoveď. Chápeme, že cieľom našich oponentov je vrhnúť nás späť do hlbokého stredoveku. To je taká, to ja som počul, veď tam nič nie je inovatívne, veď to je stará technológia. Zastaviť rozvoj slubnej domácej technológie, string rail, a nechať nás ako surovinový prívesom západu. Opäť vychádzame z ponímania Rusov. Oni veľakrát radšej budú ohovárať domáce technológie, aby sa nevyvíjali, aby sa proste samozrejme radšej je lepšie suroviny vynášať na západ. Konštruktívny dialog s takýmito ľuďmi je bohužiaľ jednoducho nemožný. Podvádzajú novinárov a blogerov, aby poškodili dobré meno a obchodnú reputáciu generálneho dizajnéra Anatolia Eduardoviča Junického a samotnej technológie Skyway. Samotná verejnosť musí vyvodiť vlastný záver. Sme otvorení konštruktívnemu dialógu, ale takéto neopodstatnenie obvinenia absolútne odmietame. Verejnosť musí poznať pravdu. Verejnosť postupne spoznáva tú pravdu. Viete, ono opäť nezáleží na tom, či táto technológia je dobrá alebo zlá, stále nás budú šikanovať, jasné, o tomto je biznis, žiaľ Bohu. Snažia sa nás presvedčiť bez ohľadu na to, či technológia je dobrá alebo zlá, že záujmy investorov nie sú zabezpečené a chránené. A tento uhol pohľadu je úplne nepravdivý. Čiže to už je huckanie nás ako investorov proti firme. No ale sa pozrime, ako sú, či nie sú tie záujmy nás investorov chránené. Pán Junický najprv odmietol spoluprácu s veľkými investičnými fondmi, aby eliminoval riziko prevzatia moci v spoločnosti, ktorému podnikatelia často čelia. Je taký nájazd, že dohodnú sa viacerí investičné fondy alebo finančné skupiny, investujú vo veľkom do podľa nich výhodného startupu, prevezmu riadenie a ten pôvodný majiteľ môže ísť kade ľahšie. Čiže nesúhlasil, aj keď boli veľké pokusy, ja som o tom tiež niekoľkokrát hovoril na mojich webinároch. Už boli prichystané podpisy, že? Zmluvy na podpis. Kde bolo 51%
Ak ten investuje, pre nich až 49 bolo ostalo pre pána Vinického. Po druhé, aby sme vylúčili vplyv korupčnej mašinérie. A teraz si môžete uvedomiť, že ako tá korupcia funguje v celosvetovom meradle, keď len, opäť sa vrátim k Amerike, keď len na voľby vplývajú rôzne vlády a rôzne organizácie a rôzne firmy, giganty. Ako tá obrovská mašinéria korupcie funguje vo svete? Aby sa vylúčili vplyv korupčnej mašinérie, ktorá aj v Rusku funguje, prečítajte si, včera odvali Čubajsa, sprederili nejakých 500 miliónov rublov v Rusku. Čiže to je to, či Rusko, či Amerika, či Slovensko, či Česká republika. Tá korupcia je ohromná všade. A preto sa hlavné podniky spoločnosti zaregistrovali v bezcolnej zóne. To je odpoveď. Prečo je Global Transport Investment registrovaná offshore a ďalšie hlavné spoločnosti firmy. Po tretie, vyvinuli sme mechanizmus, pomocou ktorého môže každý investor získať investovanú sumu so ziskom 4% za tie roky, alebo získať väčší podiel spoločnosti, čo som hovoril. Po štvrté, uskutočňujeme veľké množstvo vzdelávacích podujatí, ktoré majú naši investori a partneri, ktoré majú našich investorov a partnerov vzdelávať v tom, ako správne diverzifikovať rizika. Pretože bohužiaľ, aj život je riziko a ľudia na niekedy zomierajú. Samozrejme, že máme chyby, tak ako všetky startupy. Aj my ich robíme. Ale niekoľkokrát sme menili zloženie nášho tímu, lebo aj tu sa prejavila korupcia. A preto aj niektorí vysoko postavení ľudia v spoločnosti museli odísť. Urobili sme možno málo PR, ale učíme sa rýchlo a rýchlo rastieme. A staneme sa ešte väčším. Prečítam vám posledný, aby som nenaťahoval, potom budeme na budúce pokračovať. Ako to funguje? Napríklad mestský výbor Mogilev. To sú v Moskve úradníci, ale opäť úradník v Moskve ako úradník v Bratislave na Slovensku, ako úradník v Prahe v Českej republike. A ja to viem z vlastných skúseností, o mnohých som vám hovoril, niekedy medzi štyrmi očami, ale niekedy som hovoril aj verejne, ako to chodí. Však. A ja som navštívil, som rokoval s tromi ministrami dopravy, trikrát som bol v kancelárii predsedu Národnej rady, niekoľkokrát na minister zahraničných vecí. No, katastrofa. Ak ste sami narazili na vládnych úradníkov alebo iných úradníkov aspoň raz, dokonale rozumiete tomu, ako sú to celkovo závislí, nesamostatní a nedostatočne iniciatívni ľudia. Tom, aby posúdili, oni sú zase veľmi iniciatívni v tých iných veciach. Dajme ak ide o vec, ktoré nie sú osobne zainteresovaní. A nezáleží na tom, na akej úrovni. To som osobne veľakrát zažil. Pán Anatolij Eduardovič Junický 20 rokov chodil po kancelárii, kde sa na neho usmievali, súhlasili, sľubovali, že pomôžu. Doteraz iba s tým. Do tej chvíle to fungovalo, kým si jednoducho on sám neuvedomil, že ak chce niečo urobiť, musí sa spoliehať iba na seba, na svojich blízkych a na svoj tým. Až v tom momente sa záležitosť pohla z mŕtvého bodu. 20 rokov. A opäť tomuto človeku, ktorý takto hovorí, avšak prečo nejdete na ministerstvo a tam, alebo len tam. A opäť, za tých 5 rokov za pomoci 500 000 investorov z 200 krajín sveta sa urobilo viac ako za predtým 25 rokov spolu. Opäť testovacie miesto, koľko je vyrobených,
šarža a tak ďalej. Koľko pracovných miest? Registrovaný fond 50 miliónov amerických dolárov a tak ďalej. A tak ďalej. Čiže budúci týždeň budeme v tomto zaujímavom materiáli pokračovať. Myslím si, že je veľmi prospešný pre nás, pre vás. Ja som tiež to našiel. Celkom mnoho zaujímavých odpovedí, vidieť, že to robili odborníci alebo výskumníci, ktorí majú priamy vzťah k spoločnosti, vedia, ako to v spoločnosti funguje. Dnes sme predali niekoľko z týchto téz. Ja len zopakujem tú jednu zásadnú vec, ktorá odznela, že spoločnosť zabezpečuje finančné prostriedky od vkladateľov cez konvertibilný úver vo výške 4% na 3 roky, ktorý je možný na základe písomnej žiadosti klienta zmeniť na akcie spoločnosti. To je veľmi dôležité. Aby ste to aj takto interpretovali. Ja vám ďakujem dnes za vašu pozornosť. Prajem vám krásny zvyšok dnešného večera. Dávajte si na seba pozor, dávajte si pozor na vaše rodiny, hlavne na vaše zdravie. Prajem vám peknú dobrú noc a vidíme sa na budúce.